Za špivánku, ktorá vyvedzená na Pupču 2004 roku, text i muziku napísal Vladimír Dudaš, aranžman Miroslav Pap a odšpívali ju Alexej Oros, Aleksandar Hardy i Petar Pap. Dizajn animácií porobil Zlatko Ruskovský. Zaujímavé, že ja robím na pár projektoch, to je jeden od projektoch. Tá vec, keď jak mám času, tak robím. A zaujímavé, že to mi pierwsze také, co robím. Tak by mi nemohl povedať. Ja verím, že Daše robí po celý deň, 8 hodín dňovo, za taký 10 do 12 dní by mohlo završiť jedna osoba. Inšak za taký stvari by trebalo da robiť tým. I mne Marina Dudašová pomáhala, jak to taký konsultant, s ohľadom, že treba taký scenarios doma, treba da je prilagođený decom, nemôže usloniť zem baš na upisniť to ide i tak má byť. Znači, ona je, da poviem, jak scenarista taký. To perší zo spejcoch spotoch, keď zaplánované porobiť, že by še na taký spôsob označilo Červené Pupče 2020.